Z Mythic Star Dropu mi padla Charlie. Takže ideme pušovať. Tomu ona je strašne dobrá. Ona je veľmi dobrá. Mega cením Brawlera. Dobre, skoro som zhebol. Ale len skoro. Dobre. Za ňu sa musím naučiť hrať. Dosť sa ťažko. Neviem, čo to znamená, ale okej. Tomu ver. Blok na pár ran. Díky, že mi to necháš zničiť. A teraz to zabijem. Tohle si odpustí. A teďka zem. 1, 2, 3. To si mohla opustiť ten damage. Dívaj. 1, 2. Uj. Ešte tu má toho peta. Ne? Jak to, že má vidieť? Takto vás bijem svojim jojom. Ak nedáte sem like a odber, takto vás bijem. Nerobím si srandu. Aha, Jojo má pidižvíka. Ani ten na mňa není dobrý. No poď, Roza. OK, počkáme si na Rozičku. A ideme. 1, 2, 3. No, veď ju zabí. Juju. No poď. OK. Jako ona je extrémna. Veľmi silná. To je Jessie. 1, 2, 3. Ne, zhebni. Tak nič. Prehratá animácia. Aká? Proste zmizne. Ideme na to. Bling. Čo otočím do tej? Opa. 1. No, zabij ho. 1. Je taký dostranený. Komu dosah má dosť veľký. Tá ultimátka je... Počkaj. Tak to je dosť ďaleko. Kámo, všetci ste tu. Dobre, teba zabalíme. A počkáme sa na teba. Ne, kámo, dvaja z dvoch strán. Tak to si mohli odpustiť. Timery. Dajte mi pokoj. Oni sú tu úplne všetci. Mám 10 powerov. Tak, ultimátku nepoužiješ. Teraz na teba počkáme. OK. Veľmi dobrý brawler. Ďakujem všetkým svätým supercelom, aj keď je síce len jeden, nevadí, že mi dali Jojo. Či Ježiši. Charlie. Jojo. Ináč tu som pušoval, takže pozrite videjko samozrejme. No, každopádne. Piperka, nemys. To si spravila dosť blbo, ne? Piper. Díky za power ináč. Piper je dosť blbý brawler. A sorry, ak som niekoho udrazil, kto má rád Piper, ale tak bedne na blízko ničiť, tak to je už dosť aj únavné, nie? Mohli by jej dať väčší damage. Dobre, to sa nestalo. Ďalší Starball. Mythic, prosím. Dobre, super. Mythic. A, coiny sa hodia. Máme ďalšiu vec.